Agáta? Kýčel zosnoval zápletky. Bosorka bez kovenu. To tá diabolská Agáta. Čo sa vám stalo? Kto tou cestou pôjde, cestou hrôza kráľ. Ona mi vzala všetku moju moc. No tak, sestry, spoj. Dávam dokopy koven. Musíme získať späť moc. Pôjdeme cestou hrôz. Pridaj sa. Nočná chvíľa, príde sila, zemská duchovná. Cesta vám dá to, čo najviac chcete. Ak prejdete nakoniec. Stihnete na nej smrť. Vraj sa tu koná večierok. Máš sa Čau. Môžeme? Bež, bež, dolu, Preverí nás. dolu cestou, bež, bež, Aj našu znalosť remesla. dolu cestou, Ani nevieme, čomu čelíme. Našim nočným moram. Ako zložíme skúšky bez našich schopností? Prežijeme. Ako naše sestry bosorky po celé stáročia. Panny silu dáš. A čo bude ďalej? Potrebujem, aby ma tie strigy dostali na koniec. Mŕtve telá sa nám len tak kopia. Prečo znášate, že si myslia zlé veci? Pretože pravda je ešte krutejšia. Chcem svoju moc! Je čas ukončiť cestu. Dobrí chlapci sú na poslednom mieste.